Paradís. Paradís. A do toho ešte vyrúpam. Napáda môj krk, môj chrbát. Cítim jeho napäté perie aj na svojich stvrdnutých petách. Opiera sa do nich. Znásilňuje ich ku kroku vpred. Nechcem k nej ísť tak blízko. Pod jej kamenné meno som hodila kvetu. Povinnosť. Káže prísť, dať kvet, postať v modlitbe, odísť. Prišla som. A modlitba za vyšniačku. Nemám takú modlitbu. Len neoroduj za mňa. Neverím v tvoju dušu. Neverím, že babica vyšniačka chodila po svete ako človek. Ako my. Hoci nás porodila všetkých. Pri mne napočítala 19 zakrvavených handier. Čím viac krvi, tým zdravšie decko. Bola som zdravé decko. Pevné, tučné. Rozhlasovala o mne desivé predpovede. Matka 12. Rodana. Usúdila, že budem plodná. Najplodnejšia. Trikrát do mesiaca navštevovala náš dom. Chodila za mnou. Usmievala sa, pľula mi do polievky. Tu máš moju silu, hovorila. Nenávidela som jej sliny, ale ako jediná mala vo mne akúsi neochvejnú vieru. Niekedy som si myslela, že som vyšla z nej a nie zo svojej matky, ktorá musela milovať ešte mojich ďalších 5 sestier. A tak som jej vlasy mohla zaplatať iba v piatok ráno. Margita v pondelok, Kata v utorok, Božena v stredu, Ľuboša vo štvrtok a Marka v sobotu. V nedeľu sa nepracovalo, a teda ani nečestne. Vyšniečkine vlasy boli celé moje. Od pondelka až do soboty. Mala hrubé čierne škúry, dosť rozčuchané. Ťahala som ju za nejako šialená. Nikdy nezvyskla, ani ma nezbyla. Mamine vlasy sa česali ľahko, ale ucítili všetko. Zuby hrebenia boli pre mňa ako ťažký kľúk. A tak sme sa museli ohromne sústrediť na ich trávu. Naše oči pritom vyzerali, ako by zaklinali. Pre vyšniačkinu drsnú hlavu som strácala cit v prstoch a prišla som o svoje piatkové rána v maminých jemných vlasoch. Už dlho ma túžila za niečo potrestať. Cítila som to. Doma som sa stala Rodou. Roda, nakrm kravu. Roda, nalej vodu. Po mame ma začala nenávidieť Margita. V tú noc, keď jej pod našim oknom povedal Julo od Hankov, že si radšej počká na mňa, aby mal syna, ma zdrapila tak. Vytrhla z postela a ťahala k susedom. Matka sa dívala z okna. Páčilo sa jej to. Margita mi vrazila hlavu do úľa. Nepamätám si jeho vnútro, ani včeli. Iba Margitinu ruku na krku, na mojich spotených vlasoch. Utiekla som k vyšniačke. Po pamäti. Viečka mi padali pod váhu čerstvých červených hrobčekov. Na niektorých som mala ešte vstýčené žihavy. Vyšniačka ich surovo vyškrbávala. Potierala moju hrboľatú tvár palčivými masťami a nadájala ma vývarom z hnusnej pilnej zmesi. Odtedy som vedela, kto ma má rád. Vyšniačka zapálila svietu tesne pred mojimi očami. Teplo je dobré. Teplo odháňa bolesť a strach. Šomrala si a ja som dúfala, že zaklínam matku, jej vlasy a jej dceru. Držala plameň predo mnou, až kým sa nevybratil. Nad ránom ma prinútila zjesť nejaký zgrcnú kúpašu. Zavidia ti, šepká. Ty budeš rodiť chlapcov, ako prvá uhliarka po 50 rokov. Uhliarovci sú zakliaty? Spýtala som sa nesmelo. Neodpovedala. Moja matka, ani jej matka, a ani matka jej matky neporodili synov. Večer vyšniačka odišla babicovať. Neviem komu. Ja som sa prvý raz vyzliekla celá do naha
a trhala som po starej chalupe svoje nové haly. Vykrikovala som, hoci som o cestách na tento svet nevedela nič. Moji synovia ma pomstia, moji synovia ma sladko pomstia. Počujem nechutné šepoty za svoje chrbtom. Mlynárka a mliekárka sa hlučne prežernávajú. Cítim, ako by rady zabodli štyri ostria kríža do mojho čela, do mojej hrude a mojich ramien. Polievajú kvety na hrbok. Syčia od pohrdania. Polievajú, syčia. Oblejú mi odhalené lítka ľadovou vodou. Nemyknem sa. Ani sa nepohla, syčia. Svetenú podľanú. Miznú. Pri bráne zdravia pája. Nevidím ho, ale poznám jeho zakrádanie. Jeho žiadostivosť smrti po spotenej konskej srsti. Stojím pevne. Tu sa ma nedotkne. Nad hrobmi, pri vyšinečke. Áno, stále si pre mňa niečím zázračná. Babica odporná. Nenávidím sa za to. Tvoje proroctvo. Moja smrť. Pán zastane za mňa. Modlím sa. Amen. Vyšniačkina duša je stratená, povie jedným dychom. Berie ma za boky a ťahá v múru. Už nevydrží ani chvíľu. Jeden. Slnko sa ukazuje takmer celé. November. Čas všech svetlých. Na nebi. Čas pána a mňa. Na zemi. Pribieha sa Margitino decko. Zorán. Je veselý. A aj jej ďalší synovia, Dušan a Jan. Dušan a Jan už vedia, na čo sa pozerajú, na koho. Zorán nesie dlhé ruže a vôbec ma nepozná. Margita pomaly stúpa cestičkou v Matejkovi hrobu. Mame, otcovi a Božovi. Veľké ťarchavé brucho je znemožňuje vidieť si na nohu, ale ona si svoje ťažké kroky vychutnáva. Pálo si dvíha nohavice. Zadrčený odchádza. Bude to chlapec? Pozrie na mňa Margita. Štvrtý syn. Potiahnem si hlubáš až do kolena a bežím. Vlastné matke veniec na hrob nedáš! Kričí za mnou. Povehlica! Bežím. Hroby za mnou. Všade okolo domy a ich oči. Bežím. Bežím, oči sú ďaleko, bežím. Šaty sa mi tisnú v kožu, som mokrá. Luka podozrie ho močí, rozmierne sa. Vánok, tráva, zastane. Pokojnejší vánok, vyššia tráva, čistá. Pokúšam sa oslobodiť svoj hlas. Vylez, tráva, buď! Nič. Zabodáva sa mi do podnebia ako hrdzavá kopia. Vlastný rev sa mi smeje. Moje vlastné slova vo mne praskajú ako suché konáre. Odlomia sa, ale zostanú. Nekričím. Moje pery sa dotýkajú vzduchu. A zo mňa ani hláska. Niekoľko drzých deciek ma kmáše za žlté strápce, čo vytračajú spod moje zástery. Nevšimla som si, kedy sa tu zjavím. Som ich stret. Chodia do okna. Chodia. Spievajú. Nahlas. Desivo. Mrak, mrak, mračitý, padni z rúca, na nás krúca. Mrak, mrak, nie si ty. Vrak? Mrak, mrak, mračitý, papuje sebe. Mrak, mrak. Moje žlté strapce im niektorým zostanú v dlane ako nejaké pšeničné klasy po žatve. Po smrti. Zaženiej sa. Ryšavého chlapca zvalím zemi. Tieto strapce sú posvetné! Reven. Hľadám v rozplašených deťoch ďalších chlapcov. Utekajú. Vráťte sa! Môj hlas je zrazu hmatateľný. Mohol by mať farbu. Aj ruky. Taký je skutečný. Na ryšavého chlapca tvrdo zagráňujem. Z jeho očí vystupí slnečný život. Pália. Nechytaj sama. Celý na chlapca zuby. Nebudem.
tras esa. Son mrak, mrak, púštame. Chlapec lapa po dychu a plače. Viem zabiť, šepnem. Lenže, komu? Chlapcov chrbá už unáša vietor na koniec múky. Tam, kde sa steblá trávy, premieša ho ju so žihľavou. Celá lucha je prázdna. Sem tam odvedený žltý strávac. Môj. Budú tvoje, hovorievala mi vyšniečka už od detstva. Možno už na kolisku. Žlté strápce sú malé svetlá. Babica v dedine je nádej. Ty budeš aj matka. Vždy dodala a štipla ma do brucha. Mám vzácne brucho? Vypytovala som sa. Nejde o brucho, ty husina, rehotala sa. Volala ma husina. Ale len vo svojej chalupe. Ani pred ňou, ani za ňou. Nikdy mi ma takú nepoznal. Nepoznal. Nikdy mi nevedel, čo sa deje medzi mnou a vyšniačkou. Nikdy nevedel. A preto som sa odvážila vystavovať svoje brucho. Aj na tejto lúke som si vyhrňala košielku. S holým bruchom som sa plantala medzi deckami, keď som sa vyberala, keď sa vyberala mama do hry húsky, húsky. Mňa nechceli. Zvolili sa Katu. Moju druhú staršiu sestru. Pehavú, bielu. Najviac po matke. Kričala, husky, husky, poď sa domov. Na mňa sa nedívala. Mňa nevolala domov. Deti odvetili, nejdeme. Chlapci sa skrývali za nízkymi krami na kraji lúky, ako vočkovi. Pre nich sa báli husky utekať za mamou. A keď sme sa rozbehli v ukáte, chlapci opustili krv. Lapali dievčatá, divo a horúcimi dlanami. Ja a moje holé brucho sme ostali bez vlčích pažurov. Nepoškriadáme. Kata niekoľkých vlkov za to vyboskávala. Najvážnejšie, ako mohla vo svojich 9 rokoch. A život vlky išiel ďalej. Deti vyskali, prevažne dievčatá od Marenko. Pískotom by odohnali škodnú skurinca, nahanali sa v vetre. Odmietali ma každým pohybom. Stála som tam, kde stojím. Prepotená teraz. Utiekla som, ako utekám teraz. K vyšniačkinej chalupe. Pred les. Domov. Vtedy ma tam dobehol jeden vlk. Jašek. Hnedovlasy, plecnaty, prostredný od anielov. Daj mi svoje brucho. Prehovoril do hustého ticha medzi lúkou a vyšniačkou vo dverách. Bude tvoje, odpovedala vážne. Môžeš sa sem občas zatúlať. A Jašek sa k nám vracal. V daždi aj hmle. Niekedy postával pod oknem. Niekedy sa se mnou tiskal k peci. Iba on. Vtedy. Dnes všetci pri mojej čudesnej chalupe čaká Tónov. Rozvezuje si opasok. Smrdí pálenkou po celom tele. Hodí ma pod okno. Ľahne si na mňa. Odvraciam ho. Kde si za tým kopcom? Tam, za tým pokriveným sa musí diať niečo pekné. Možno rastie púpava. Možno prvá láska. Tónov bych sa mi zabára do krku, čo rozhlepšil. O chvíľu bude koniec. Nadýchnem sa až potom. Až potom. Ešte niekoľko predstav o miestach za kopcom. O tých slnečnejších, čarovnejších, čistejších. To, čo je dieravé, málo kedy sklame, lebo tam nie sme. Nech už by kopec zatieňoval čokoľvek. Tónov stáva. Nadýchujem sa veľmi pomaly. Z diaľky isto vyzerám ako mŕtva. Z blízka možno ešte horšie. Nikto však nie je, aby z blízka pozeral na to, kým som predtým a kým potom. Kedysi som hovorila Jaškovi, poďme do lásky.
keď som sa mu túžila dať. Kedy si by Jašek lámal ruky chlapcom, ktorí by si ich položili na moje pláce. Hruď, tá bola zastele. Jašek uniesla ma noc počas našej tretej a poslednej manželskej jeseni. Neviním ho. Nevinila som ho a hádam, nikdy viniť nebudem. Vzal si višniačkým zázrak. Rodanu. Matku 12. A nedočkal sa zázraku ani zrodenia. Moje lono. Mu neprinieslo nikoho. Smieva sa. Nemám strach. Nevyplašil by ma ani duch nepokrsteného. Ale tráva chladne. Vkoznem do chalupy. Staré bieny, ich vôňa a stôl pre dvoch i na ručne vyrezávané stoličko. V svadobnom dare od dušničky boli dve. Nízka posteľ s dvomi duchnami, ruská pec, kopa vyblednutých plachiek za dverami, niekoľko radov vyhasnutých sviečok pod oknami. Som tu doma. Višniečka si želala svoj domov po smrti spáliť, zmiznúť do posledného tla, lenže Jašek má raz nad ránom. Višniečke vrátil, ako kozu, čo nedojde. Babica už mala smrť na dosť a s ňou aj jej chalupa. Zadívala sa mi s bolestou do očí. Vtedy som prvýkrát nevedela, či sa súžuje pre môj osud, alebo pre túto svoju zaprášenú chatočku, ktorú nemôže vziať do sebou. Priložím do pleca. Trmá sa v týchto končinách za každým vláču so studeným povedlím. Slabé teplo pece sa pomaly presúva až k duchnám. Jeseň takto vydrží. Prežijem. Zima bude hrozivá. Jašek hovoril o zime ako o hlúpej ľadovej dešti. Je hlúpa. Šepkáva mi v posteli. My tu spolu horíme a ona sa nám úbohým hustým snehom vyhráža. Možno už o mesiac spadne prvý sneh. A ja mám len chavú pec, zodraté duchly, žiadne horúce telo. Mám ženská. Vdú okolo mňa sa otepluje. Počujem ticho z lesa. Nepodobá sa môjmu psychu, dlhočiznému, lepkavému hadovi, ktorý nezalieza, nespí, nelobí, nehotá, ale výdobá to cíle na mňa. Ticho z lesa má rôzne oči, raz pokojné, raz chladné, raz iskrivé. Ja som v nemennom psychu. A samotná smrť musí prinášať vtútavejšie ticho. Vytiahnem roztrhanú, dokrčenú plachtu spod postiel. Opatrne, ako keby v nej bolo zavité novorodeniatko. Zasúvam si ju pod košel. Líham si s rukami na poskrčenej plachce a privíram viečka. Moje. Moje. Vravím nežne. Sekundičku, krátka pauza, lebo už nevládzem hovoriť. Zomrieš. Zomrieš. A do toho ešte vietor. Surový. Ženie ma vpred ako odviatú plachtu. Zem už nebodá, doteraz mi chodidla krvácali, ale stávajú sa tvrdými doskami. Nezastavím sa. Nemôžem skončiť na polceste, tu v cudzom lese, rozlomená ako stromy na boku. Nezomriem. A ak aj zomriem teraz, aspoň to nebude podľa morinných predstav. Žiaden kamenný oltár, žiaden oheň, žiadne kniažky smrti nenájde ani moje telo, pretože sem. Nikto nikdy z našej hory nezlezie. Nebude mať pochyby o tom, kde som, či vôbec žijem. Nebude môcť volať. Uľa, uľa, si mŕtva.
Jej srdce sa nezaraduje a jej duša nenapije. Zošaluje, keď ráno nevybehnem z izbice a zjačaniem. A ona sa nespýta, čo ťa morí? A ja neodpoviem zúfalo, Horanova smrť, nestane sa tak. Ráno, budem ešte ďalej. Vietor silný a dažďové kvapky pomaly tiahnu z neba. O chvíľu zaotočia v temných šikoch. Musím nájsť uchyť. Všade stromy, nejaký život. Vychádzam z lesa. Po prvý raz mám pred sebou a za sebou neznámu zem. Odpusť, Horan. Neobzriem sa. Zašepkám. Som živá uľa. Nesiahnu mi na krk. A Bohom sa nebojím. Bežím. Silný blesk zasvieti na malú chatrč. Keby len bola prázdna. Vlasy mi pod pevnými kvapkami prilnú k otvorenej rane na zátilku. Nesmiem nimi škobnúť. Zastanem pred dverami. Nie sú zatvorené. Plesknú za každým, keď sa dvihne vietor. Vojdem. Kráčam potichu, ale voda za mňa padá ako hustý štrk. Rozhliadam sa. Veľa sviec. Stôl. Jedna stolička. A v rohu. V rohu niekto bezstarostne spí. Blížim sa k nemu. Vystieram skrehnutú ruku a dotknem sa spiaceho tela. Je to žena. Nevidím tvár, ale jej dlhé vlasy sa rozťahujú po celé postele. Ženu som nevyľahala. Vyhrňa si ľahostane sukňu až po chrbát. Pomáha spí ďalej. Roztrasím sa. Chlap prebdené noci v lese ma tuho objíma. Stojím, bez slova. Spiaca žena, polonáha, sa obracia. Čo tu chceš? Šúre. Oheň. Hapkám a tma sa mi krúti pred očami. Drví sa na tisíc čiernych krúhov. Žena prudko vstáva. Pod košovej vytrča kus roztrhanej plachty. Díva sa na mňa, ako by mi neverila, že hľadám útočisko. Ktorá si tu? Pýta sa chladne. Dnes som bola s Jurom, Spáľom a Tónom. Hovorí ďalej. Ak si medzi nimi našlo toho svojho, pokojne ma zabi. Moje telo tvrdne. Padám na zem ako studená skala. Môj muž nežije, šepkám z nábohu, už prasknutá pod jej nohami. Žena zmlkne, preskočí k peci. Plameni rodiaceho sa ohňa mierí na ruky a tvár. Má dlhé prsty a chudú tvár bez vrások a radosti. Chytá ma za pleci a opatrne ťahá k teplu. Drží sa ma na kolenách. Ako by chcela cítiť, že ma jej oheň skutočne zahrvi. Žiadne chladné kniažky a jej rozsudok smrti. Život. Tu. Zavri sa. Zamkni. Prosím ju ešte s oslabnutými perami. Ak ma nájdu, zabijú ma. Žena ostáva zarazená. Pozrie na trieskajúce dvere. Ovládaj vietor. Stále silne, žena mi zloží hlavu na zem, jemne a nesmierne pomaly, zrejme oddeluje svoj odchod k dverám, potom vstane. Nevstáva odhodlane, skôr poslušne, z úcty k môjmu vydesenému hlasu. Zadol na dverách, je na chvíľu stiahne ruky takmer k zemi. Ona vôbec nepozná jej silu, žije v tejto chatrči sama? S otvorenými dverami, s plachtou nad chatou pod košelou, pýtam sa v duchu. Vraciam sa. Prikryje ma svojou duchom a neštíte sa hľadiť mi umazané vlasy. Sem tam mrkne na dvere. Ak zaklope mora, nedaj ma, prosíkame. Moje telo sa prebúdza. Dnešná noc
manesto i život. Spí, vraví žena Trivedi. Spí. Keď by som mu vládala povedať, že takto ma nikdy nikto neuspáva, ani vlastná matka. Tá mi nahádzala do postele sošky Peru na Belopoga a hlady. S nimi hovor, prikázala. Mali veľké hlavy a malé telo a hrôzu strašným očami. Celé detstvo som nestávala dobre. Pod chrbtom ma omíňali drevení bohovia a v mojich snoch vždy narekala tma. Ako čierny trpaslík bez hlavy, lebo som k nej prichádzala iba za noci. Uňa, uňa, vynies na to sveta svetla, do rán a poludní, škriekala tma. Privíral viečka a čierny trpaslík má zrazu na krku hlavu. Zadívam sa mu do očí. Zmenšujem. Trhám jeho predstavy o mne. Snívam ďaleko od horonovej mŕtvoly, od sošiek mojej matky, od malej osady, ktorá hnie časmi starých bohov. Žena bdie. Preberám sa zo snou. Kto si hlučne chodí okolo chatrče a počie do stôl. Strpím. Žena ucíti moje krče a hrká. To nie je tvoja mora. A noc od nás neodchádza. Znova búchajme. Roda! Zahučí chlap. Nie mora. Žena sa odo mňa nepohne, hoci ňou škobne strach a z prvej nosnej dierky je vyčnievá drobná kvapka krvi. Ochránim ťa. Hlas sa vytrhá. Roda! Roda! Výkriky sa vzdialujú. Žena je vysilená, ako by odolávala rozbúrený vodám. Milenec? Pýtam sa previnil. Ak jej kvôli mne neodpustí túto krutú noc, mala by som ostať vo svojom dome a čakať na istú smrť. Daro, povie zveteľi. Chodí sem iba za tmy. Pýtam sa znovu, milenec? Neodvetí nič. Kvapka z nosa je zlieza až k brade. Nehýba očami. Pripomína obetné zviera, ktoré konečne zmoklo a prestalo sa chvieť, lebo porozumelo mužom v rukách žreca. Nespíme. Ležím na jej koleniach a ona sedí bez pohnutia. Slnko udiera do chatrče. Je silné. Prvá noc. Žena pochováva ticho. Moja prvá noc. Nedobovie. Aká noc? Vyzvedám. Žena vystavuje svoju tvár tvrdým slnečným lúčom. Je to šťastie. Vlastniť svoju noc. Povie omámene. Zozbieram sa zo zeme. Som tvojou dlžníčkou. Poviem úprimne a postavím sa k oknu. Vidím čisté nebo, mokrú zem, kde si ďaleko. Ako som počula od starca, čo nás našiel na svojich cestách, v osade, akoby priklincovanej tromi lípami v domoch zasveteným Bohom, ktorý už raz jeden zomil, sa schádza zo pár tiel na manželov pohľad. Manžel a manželka majú žiť a zomrieť spolu. Rozkrikuje sa tá hora nad horanovou mŕtvou, ktorú sama stvorila, aby videla horieť mňa. Čo opúšťaš? Ozve sa žena a jej hlas prekvapivo mekne. Smrť, odvetila. To sa nedá, krúti hlavou. Jej líce sú červenšie a jej dlanie pokojnejšie. Umriem inak, nie podľa bory, šepnem. Potom močíme. Chatrč sa búri. Chce nás prehotnúť do svojej minulej noci. Vrátiť mi chlad a strach. Jej priviesť späť dara, nemilanca. Žena schmatne duchmi a vynáša ich z chatrča ako všivavé, potulné mučky. Hodí ich do trávy a bije ich. Začujem hlasné kroky. Prichádzajú z dola. Moji muži, pozrie na mňa. Neveria darovi. Vybehnem za nami.
Niekoľko chlapov sa blíži so zlovesnými tvárami. Uteč! Povie mlby teplým hlasom a odrazu stane pred dverami. Udrujú, udrú mňa. Udierajú, obvinujú ženu za dáma. Obezie sa. Ich peste cítim všade. Celkom sa im preplietajú, aby sme nevideli, čia ruka nám rozkrváca čelo či pen. Tisnú sa k sebe, aby nikto za nimi nevidel, že sa tu deje smrť. So ženou sa ocitáme pod ich nohami. Skrotnú, až keď sa rozozvučia, aké si zvolí. Stuhnú im prsty. Nadávajú ako náš najhorší žrec a utekajú. Posledný ešte niečo hádiu do chatoče. Načahuje, že mi zvolá. Ostatnú časť ruky si necítim. Odkiaľ si prichádza svetné teplo. Nerozlišujem strany. Všetko končí. Zo ženinej krvavé tváre, ktoré je ako môj obraz, sme si teraz na nás podobné, sa vyderie pokojná. Zvonia na hodinu pána.